Čaute ľudia, takže v dnešnom videu ideme pošnúť Prestige s mojim kamarátom. Tak nezabudnite si... To teda budeme pošľať Prestige, ja na Mac a Denis na F-sku. Hej, A ideme prvú hru asi Brawlboky. hej no. Nezabudnite hodiť like a odber aj na odber mojho kamaráta na MK Place. Obojimka. A to je asi všetko. Napíšte komentár, že ste pekní. Aby ste mali šťastie do konca roka. Did someone here unfollow me? Hey! A čo je náš El Primo? Ako to? To mohli dať dlho. Ja stavím v bráne ticho dopredu. Je Mortis, vieš to. Bomby. Nie, brava. Neboj v pohode. Jakšik, ja som to vystrelil po stolci. Nemôžeme... Nevadí. To robí náš teammate, bože. Aj no. Nemôžeme to mať na začiatok. Poď skús zabraniť. Yes! I'm Oni to- so gonna win. Čo urobili? Tam neprejsť. Teammateovi, nevadí. Nejdeme radšej toto... showdowny. Hashtag I'm so gonna win everything. Takže to je blbé, že ja tú M-sku nemám na Pavrim veľkom, iba na 9. To nevadí. Ale napríklad mám na všetky buffisty. I'm only Ja here mám for na the nich aj trophies. Pepa. Ja mám všetky, aj Hyper, aj Star, aj Ga. Takže Pomášený na bože. Nita. Ja mám trošku lagy, tuto, sa mi laguje Wi-Fi. To nevadí. Ale dá sa ako, takže sa dá hrať. Tak začala vyhrám. Robil som bolo? Desper Vlado. Balo. Hej, Destro. Nie, Destroj. Tak kto? Neviem, aký ako Destro. Pekla. Tam je to peklo týka. Robil som Make. Make showdown, to by som aj nekvedal. Nič, že ani neviem ako. Aha. Hey! Wait for me! Poď, to dáš. Yes, dobrá. Zabudni. Ja stihnem dať M... Trošku zmeniť settingy, hej. Hej. Poviem ja, aby som dal v pohode tú M-šku na Prestige a potom by som stihol aj toho Poka. Lebo ja mám Poka na 887. Vieš. I'm so overpowered. About this. Ideme. Hashtag Mám nejaký nový rekord. No tak inou zafunga. Počkaj, potrebujem si pomeniť settingy. A? Hej, to ináč by som mohol pozrieť aj ja. Nezrejme to tu kde. Edit kontextu. Ináč počúvajte, to má tak settingy, že to proste behá po celej tej obrazovke, to je debilné. Dajte si locket movement a potom vám to nebude behať jak mne. Tie veci kus poposúvam tak, že by som ich mal tak... že by som ich nevedel baviť. Tu aj prčar. Asi neviem, či tak druhou. Takto je to budeme najlepšie. Tak mám dať kontrol, aby sa mi to... Saveu? aby sa mi nehybali Ti píše look at movement. Aby sa mi nehýbalo, keď hýbem.
Čo? Tam ti píše locked movement. Takže ľudia, ideme na to. Ďalšia hra. Trošku sme si ponastavovali tie nastavenia. By to malo ísť. Sme tu mali nejako dobre nastavené, aby sa nám dobre hralo. Bol jak Hira Elux. Does someone here unfollow me? Ja som Hira. Dobre, ja som Elux. 208 tisíc. Toľko. Finally breathe again. A tak Hira on toto. On pušil 100k, potom 150 a už proste nepušuje. 100 mal prvý. Hej, ale už to prekonal Elux. No akože áno, ale 200 tisíc mal prvý Hira, myslím. Peklo. Finally breathe again. Použijem toto tu. Zabij to Dynamite a jeho tým je dead. Telltale. Dobrá. Yes. Poď ďalej. Zase I'm zavadzajte so gonna settingy. win everything. Jaj, počkaj chvíľku, ja to... Jasne, počkáme tu s ľuďmi. No, spectate, ťa idem kúknuť. No. Tak ľudia, keď počúvajte ľudia, keď počneme na tomto kanále 200 odoberateľov, no tak vydám takú sériu, že pušnem, že 10 presídov. No, čo na to máš? 22. Že ako ďalších 10, že proste to pušnem do tých asi buď do 30 alebo do 32. Neviem. Do 32. Ja to budem pikovať s ním. OK. Žijeme duo. Ešte koľko ti iba hier, Denis? Asi, že keď sa počítajú win streak, tak to bude 6. Keď bez, tak 7. Hashtag I'm so gonna win everything. 6, Finally breathe again. To už je staré. Hlavne ľudia napíšte, že či je to staré, alebo či to ešte niekoho počujete hovoriť. To je často. Škole napríklad. Bacha, nezhovorí. Neboj sa. Nebojím sa. A za showdowny nebudú to práve. Tam má bravú I'm only here for hockey. the trophies. Alebo potom môžeme dať basket. Čo Ja povieš? už to pomôžem pusnúť. Ty mi na budúce pomôžeš pusnúť mek. Jasne. Ty ju možno pustíš aj deska. Did someone here No unfollow me? dneska už nie, najprv pustíme môj prestíž, jednotku na túto Emzu. desku. A potom pustíme môj prestíž, jednotku na mek. I'm like feeling so attacked right now. Hashtag no filter. Ja som do sportu som rád. To je Julius Abi. Pohode, typek. Nie. Mortis to Hashtag winning. sa snaží savenúť. Čo robíš? Prihaj. Ty Mortis je tak. Prihaj. Dobrá, Julius Abi. 2-0, Tasta. Finally breathe again. Hlavne ľudia, pamätáte si, že sme nabili Nemecko 6-2? Ty si na to ešte pamätáš? OK. Hej. To sme prehrali proti Amerike a Kanade.
Či proti Američanovi. To boli olympijské hry. Tak mestrovstva sme tiež prehrali, že to... Hashtag I'm so gonna win everything. Ale nedaj. Trofej. Ja neviem, čo robíme, tak ale chýbala nám tam celá zostava úplne. Pravda, Slavkovský. Okej. Kebyže Slavkovský... Ty, že... I'm so Mám overpowered. na to. My hráme s Tahou. I'm Vieš, so overpowered. to je jedna z zakladateľov Brawl Stars. Tak sa pozri, ona je CEO of Brawl Stars. Venko. Nie. Joj, to som myslel. Venko, následku. Finally breathe again. Ja. Ma nevedel, čo sa stalo. Nedgam to proste viac. Ja som super zničil, kamo. Hodni. Poď, máš tu. I'm so overpowered. Vote this. Je otravný. Mám buk, pôjde. I'm ready for bloom. Get on. Ty On prvý. trafil. On to asi vypne, on si to ani naštval. Z neho bude nikoho. Okej. No tak už. Ty mám to. Kamo, toto je vyrovnaný zápas. Celkom. A 50 sekúnd do konca. Dáme mi to. Nie, nie, pozor. Bacha by nám nedal. Nechaj, pušťaj. Máš 48 trofej. Chápeš čo? To je nula. Did someone here on follow me? I'm ready for bloom. Daj go, Denis. Máme. Už nemajú šancu. Pýtam. Ešte gol dám. Tak som to otočil krásne. Otočili mňa to, no. Asi posledné. Asi, že... They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Ten Bravo hokej je ten pík. Prečo hráš? Nehrám. Neukazovalo, že si v hre, to je jedno. Asi hej. David. Odkiaľ sa píše David z D. Čisto na konci. To vidí? David. Poznám si niekoho Davida, s vami. Poznám si niekoho Davida. David tá. Keď tak. To bude asi nejaký taký dvoj-trojročný kyďak. To bude Maďar asi. David. A už to tak David. Nie. I'm ready for bloom. Demon Sport. Demon je najlepší hokejista. Bacha, ten Edgar skočí. Vidím, nič neurobil. Ja som tam 2-0 stavu. na tom grémim. Look at I'm some zombie. Bacha, som tu... Ono to myslel. Nekrýva. Daj gol. I'm only here for the trophies. Nie, Nevadí, poď. tomu ja som dal ultimátku. A som to... Prihal typkovi, ne? Hej,
som dal presne to vidím, ako sa to stena. Ty kokso. I'm only here for Ten the Griffin. trophies. Victory. Kokso, to som ani nečakal. Hneď. A nemáme nejako. Poďme. Posledné dve hry asi. Hej, posledné dve hry. Did someone here follow me? To vypušujeme rýchlo. Carnová. I'm so overpowered. 52. About the sugar and stuff. Ja si tým, že som... Hráme. No, tak. Ta Starnova bude slabá. Ja sa bojím, že nie. Try my new perfume. Bacha, bacha. Poď to dopredu. Dobre. To snaží. Hej. O, niečo moc. Dobrý si, dobrý. I'm A Piper to ťaha, podľa mňa. overpowered. About the Ako sa Piper to ťaha. Poď, malo. Je gol? Bacha. hashtag I'm so gonna win Ja to everything. sam... Už je. Ja mám bránu, hej. Bacha na toho 8-bita, bacha na toho 8-bita. Try some zombie by me. Podobne. So bad. O, safe. A Piper by tu... Ano, Piper, daj gol. Tylko... Your bracelet. Ono ten head bude tak no skill. Asi tak. To potrebujeme pomoc, nemáme šancu proti... Bacha, sportný. Poď go! Yes! Ty si frajer. Nás to už bolo zabrániť. Môžeme to dať aj na revízu. To bude vyhrať. Ono to si veľmi stal pri bráne. Dobre. Dajte to preč. Čakajú na overtime. Pekla. Defeat! Ale snažili sme sa. Chcem pozrieť, čo to bolo za hráca ten. Hej, on bol dobrý, on mal, že 6 prestížov 2. Koľko má trofej? On mal, že 112 trofí. Ten 8-bit mal, že ten 8-bit pušuje mega 100 000, má 900 či 98 998. Poďme. Keď budem mať dosť coinov, tak ja si možno upgradenem Emzu. Last time I Dnes môžem si They upgradenúť say Emzu. she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Na Power 10. Potrebujeme, že 3 výhry a mám prestíž. Ľudia, napíšte do komentárov, že ste niekedy zatvoriť takého typka, čo mal tak veľa prestížov. I'm only here for the trophies. Chytáš? Tam jednu hru máme najväčší úplne mega dobrý. Teraz tu mám Máme botov. úplne slabý. Botov. Time to update my blog.
mi hra No babka. krásně. Mi hra babka, polecka. No, mám. No daj babka. To je krásně. 3-0. Poďme. Dve viny a mám to. They say she's too wrapped up Že in rodí ma za herself. chvíľku Hashtag presiť haters. na tú Mac. Poďme ľudia. Tak jako si hej. Píšte do komentárov babujú. Someone here on follow Hello. me? I will destroy you. Nie, nechal. Daj mi skúšať celý Alprimo. Hej. Zahrajte kasonová Someone here on buha. follow me? I will destroy you. Gotta get rid of that. Tlačná, daj gol. To ja. Čo robí? Neviem. Tam čo máme zase zvrátiť. To som riavkujem. Tam ja neznačam ty. On tam nie je hráka, bo... Neznačam, keď proste ľudia a v kuľu ani potom toto. Koním prehrávame. Ja tak on to zapože teraz. How many of us you? Dobre. Ideme No comeback. to si dorovnáme. Idem comeback. Nie. Nie, to nedá. Pozor. Finally breathe again. Hashtag stop the hate. Nevadí. Nepojdem. Tak nič. Hashtag I'm so gonna win every. Poďme radšej tie basket. Did someone here on follow me? Poď. Tam to pôjde rýchlo, musíme proste. Hm. To dáme. Vidíte sa. Branko a Michal, to sú všetci Slováci. I'm so overpowered. About this, I feel dumb. By me. Skoro. Prečo máme Edgara v týme? I'm only here for the trophy. Kamo, nie. Taká otázka. Chápeš, že... Neviem. Vydali. Ten Michal je krivý. I'm only here for the trophy. How many of you? Branko. Čo? To je napínala. Oni netrafia od vody. Prehráme? Branko. How many of you? I'm like feeling so Komu? like your next pose. Čo vyzerám? Prečo ideš po Brankovi a nie po Michalovi? Hashtag I'm so gonna win everything. I'm like feeling so attacked right now. Kika. To tam. Oko. Hashtag I'm so No. gonna win everything. Idem. Poď. Ešte som spomalil tou ultimou. Prehráme. I'm only here for the trophy. Berem, ale tak to... Za 20 sekúnd dve skore. Try some zombie. By me.
To nemáme šancu. Ale kebyže sa snažíme. I'm only here for the trophies. No to nepôjde takto. No nič, ja by som to video dneska už ukončil. Asi aj ja. A na budúce to video asi, na budúce teda ten prestíž dorobíme. Ten push to pušneme na budúce. Takže Dobre. čaute ľudia, to je koniec dnešného videa. Dúfam, že ste si ho užili a dávajte lajky od Marina, MK Plays. No a to je koniec. Čus. Čaute.